hej? Tam ma niečo priťahuje. Tam to je. Ale nie je tak, že hej, nabehnem, teraz tu sú ľudia, to sa odkryjú. A dôležité je, dávam pozor na všetkých naokolo, ale zároveň si prirážam svoju cestu životom. Som sociálny, ale zároveň som aj individuálny, že musím v čase a v priestore naplniť svoje poslanie. A to nejde tak. Poslanie nejde. Plniť si poslanie znamená niekedy naozaj celkom dokonca veľmi často. Takže postupne budeme zrýchlovať. Nemusíme hneď dať tie prvé. Takže. Nedožíka sa. Vždycky to musí obejít nějak. Takže neobchádzaš, hej? Život je tam, kde je tá huka. Kde je to husté. Neobchádzaš. Tam. A vojsť do tých kontaktov. Nie dotýkať sa.